Ahojte. Ja vás tu všetkých zdravím, zlatička moje pekné. Chcem sa vám v prvom rade poďakovať za každý odber, za každý like, za každý komentár. Neskutočne si to vážim. Osobné výklady si môžete objednať na mojom maili. Teraz si môžete objednať ročný výklad, ktorý zahrňuje teda ročný výklad plus vaše otázky, všetko, čo by ste chceli vedieť v priebehu týkajúceho roka. Takisto sa pozrieme, v akej ročnej vibrácii budete, alebo aký je váš rok, hej, lebo väčšinou každý má osobný rok, čo je podľa vášho datumu narodenia, na čo sa zamerať a tak ďalej. A teraz momentálne, kto si objedná, tak dostanete darček odo mňa, čo ste boli v minulom živote, hej, aké karmický minulý život a teda vaše životné poslanie. Takisto si viete objednať aj numerologický rozbor ohľadne vás a vašej osoby, či ste karmickí, prečo ste sa stretli, dôvod možného rozchodu a tak ďalej. Takže tak, teraz na ten ročný výklad je tam zľava 50%, takže pokiaľ máte záujem, tak ma kontaktujte. Ale teda poďme sa pozrieť na vašu osobu, myšlienky, city a kroky. Či spraví nejaké kroky, či tam bude, jak na vás myslí a tak ďalej. Môžete si vybrať balíček číslo 1, balíček číslo 2 a balíček číslo 3. Tak ja tu už vítam všetky, čo si vybrali balíček číslo 1. A teda poďme sa pozrieť myšlienky. Táto osoba ináč na vás strašne myslí. Hej, jemu sa páči, ona je tu do vás zamilovaná. Hej, to tu je hneď vidieť. Tá láska tu je. Možno vám to úplne nedával najavo, ale tá láska je dosť hlboká. Čo sa z jeho strany týka, je tu zamilovanosť. Ale teda tuto, keby to bolo ukončené, ináč stále tu mám smrť, tuto je niečo špatne ohľadne tej osoby. Tej osobe sa neskutočne páčite. Vy ste tu pre ňu, by som bola taká kvetinka, hej. Neskutočne sa tvár, pre ňu máte krásnu tvár, strašne sa mu páči vaša tvár, vaše vlasy, vaša postava. Proste táto osoba vás tu neskutočne žere, hej? Ale tuto mohla byť aj nejaká neúprimnosť ohľadne tej osoby, že k vám nebola možno nejaká úprimná, ale takisto pre niekoho si myslí táto osoba alebo žije v nejakých ilúziách. Hej? Ona je keby tu plánuje s vami, hej, plánuje tu s vami bývanie, niečo do budúcnosti, posunúť ten vzťah, pracovať na tom vzťahu, ale ja si myslím, že táto osoba si moc neverí. Že ona v takom tom konečnom dôsledku nevie vám dať to, čo by ste si možno zaslúžila, to, čo by ste teda chcela, ale môže si to len tá osoba mysleť, hej, že ja neviem, možno tu rieši momentálne peniaze, alebo nemá dosť peniazy, alebo není vás vhodná. Ale tie city sú tu, hej, pekné. Proste ona vás tu obdivuje, neskutočne vás tu tá osoba obdivuje, ju tu neskutočne priťahujete, neskutočne sa jej páčite, jemu sa páči všetko asi na vás. A hovorím, sú tu plány do budúcnosti. Tá osoba tu plánuje s vami byť niečo do budúcnosti, hej, ale momentálne, keby vám nevedela dať
niečo viacej, iba trošku, hej, nejakú možno takú tú omrvinku, čo sa týkalo možno aj nejakej lásky, že možno úplne tie city tu neprejavovala také, aké boli, hej, lebo tie city sú tu a nemusela to tu dávať úplne najavo táto vaša osoba. Hovorím, ona tu plánuje s vami bývanie, posun do vzťahu, ona by chcela s vami domov, hej, vytvoriť si domov, alebo ona vás tak vníma, tie city sú také, že ona vás bere ako svojho partnera, partnerku, aj keď možno momentálne nejste spolu, ale chcela by to s vami zažiť. Chcela by zažiť takéto teplo domova, hej, budovať s vami niečo. Pracovať na tom vzťahu. Tie plány sú tu. Ale teda nejaké kroky ja tu momentálne nevidím, že tá vaša osoba by voči vám robila, hej. Tie plány sú tu, city sú tu, hej, myslí na vás. Ale proste niečo sa tu stalo, lebo fakt tu mám koniec tento vzťah, keby si prechádzal nejakou transformáciou alebo niečím. Táto osoba môže robiť veci aj naopak. Nejsú tu nejaké pevné základy u nej, hej, ktoré ona možno vám nevie dať. Nejaké pevné základy, aby ten vzťah bol pevný, jak by chcela. Hovorím, je tu z jej strany nejaké zvažovanie. Tá láska tu stále je, ale nevnímam, že by tu spravila nejaké kroky. Môže tu byť niečo, že sa vám, pokiaľ nie ste v kontakte, že sa vám ozve, nečakane sa vám ozve, môže vás tu niekde pozvať, ale ďalej tu nevidím nič. Nič, že by ste tu mali plánovať ohľadne s touto osobou, alebo že by sa to tu teda posúvalo. Takisto môže tu byť aj nejaké nečakané stretnutie s ňou, hej, že buď sa vám ozve, alebo buď sa tu nečakane môžete s ňou stretnúť a tak ďalej. Ale momentálne táto osoba je tu, ide mi, že izolovaná, hej, stiahla sa sama do seba a je tu fakt taká nečinnosť. Ona skôr tu len premýšľa. Premýšľa tu nad vami, aké to bolo pekné, alebo aké je to pekné s vami, vy ste tu pre ňu jej kvetinka, hej, jeho kvetinka, ale plánuje tu posun, hej, toho vzťahu, ale v tej realite už to tu nevidím, hej, je tu skôr len na takej tej premýšľacej úrovni, čo je veľká škoda. A hovorím, mám tu proste tento vzťah, keby vás mal možno niečo naučiť. Hej, niečo by vás tu mal naučiť. Ona je strašne nerozhodná, táto osoba. Ona je dosť nerozhodná. Ale hovorím, teda v tej blízkej dobe tu nevnímam nejaké kroky, že by voči vám mala spraviť. Takže to bolo pre vás balíček číslo 1. Ja vám veľmi pekne ďakujem a majte sa krásne. Ahojte. Takže ahojte, ja tu vítam všetkých, čo si vybrali balíček číslo 2. Poďme sa teda pozrieť na vás. Osobné výklady si môžete teda objednať na môjom mailiku. A keď sú tie myšlienky na vás, vy ste pre ňu takéto šťastie. Také šťastie, náplnenie. Ináč tuto mohlo dojsť buď medzi vami k nejakej hádke, alebo ste tu mohli bojovať medzi sebou. Proste ide mi tu nejaká hádka. Môžu to byť takisto myšlienky tej osoby, hej, že v nej sa tu veľa vecí bije. On sa tu cíti ako porazený, že prehral nejaký boj.
a chcel by tu úspech. Mne tu ide, že keby vy ste možno túto osobu nehala, lebo vy ste tu už kráľovná proste mečov, vy len tak ľahko neveríte hoci komu a keď veríte, tak proste, keď vás ten človek sklame, tak vás úplne to odsekávate. A tuto mi tu ide tak, že mohla vás tá osoba buď sklamať, alebo niečo vám nepovedala pravdu, v niečom nejaká neúprimnosť. A vy ste už ohľadne nej taká chladnejšia, že už si ju nechcete úplne pripustiť do toho života. A toto je to tie myšlienky, že tá vaša osoba má pred vami rešpekt alebo sa vás bojí. Akože ne sa povedať, že úplne bojí, ale má pred vami rešpekt. Že s vami to není nejaká taká ľahká cesta. Hovorím, mohla vás tu nejak v minulosti oklamať alebo nejaké klamstvo tu mohlo byť. Čo je jej ľúto, hej? A chcela by taký ten úspech, ale cíti sa tu, že už je keby prehrala, hej? Prehrala boj nejaký s vami. Možno tú lásku prehrala, že si ju v minulosti možno nevážila, hej? Ale táto osoba je vám verná. Hej? Je vám verná, tie city tu má, trápi sa tu nad tým. Trápi sa tu nad tým, čo bolo, hej, čo možno fakt spravila, vyviedla, proste trápi sa tu nad nejakou minulosťou a má tu obavy z budúcnosti, ako to bude ďalej. Takisto vy ste tu pre túto osobu, by som si dovolila povedať, že až celý svet, vy tu pre ňu veľmi veľa znamenáte. Ale táto osoba podľa mňa sa aj dosť bojí, alebo má strach, že niekoho máte. Že vám došiel niekto iný do života, alebo že už je tam teda niekto iný v tom živote. A dosť tomu aj verí. A takisto môže byť, že vám tam vstúpil nejaký nový človek. A toto osoba buď to vie, alebo buď si to myslí, hej, a verí tomu. Ale je tu taká tá vernosť tej osoby. Ona to tu bere možno aj ako trest, lebo fakt, že, alebo ako karmu, alebo niečo také. Lebo hovorím, v minulosti, a keby sa tu úplne nezachovala pekne voči vám, hej, mohla sa tu buď s vami zahrávať, ale mohlo to tak len vyzerať, nemuselo to tak byť, že sa s vami zahrávala, ale spravila tu nejakú chybu, ktorú neskutočne ľutuje. Kto to pozerá, tak hádam bude vedieť, o čom rozprávam. Nejaké kroky. Vy ste si tu možno úplne všetko nevypovedali. Podľa mňa tu bude ešte medzi vami nejaký rozhovor, nejaké ukončenie, alebo tak. Táto osoba si vás strašne manifestuje do toho života a chcela by s vami byť. Ona bude, podľa mňa tu bude bojovať, hej, za vás. Vidím tu cestu k vám. Ale nevnímam tu takúto stabilitu, že by ste mali spolu byť, spolu niečo plánovať, spolu niečo budovať, lebo on je momentálne ešte taký, že že prelietavý, ale taký neusadený, hej, že dojde a možno znova odíde, alebo tak. Ale on je s vami šťastný, naplnený. Budú tu ešte nejaké prekažky medzi vami, hej, ešte niečo si tu budete vysvetľovať, toto by som tu, a to už bude záležiť na tom, k čomu vy dojdete, alebo tak, on tu spraví nejaké kroky, on sa vám ozve, on príde za vami, on vám bude chcieť niečo ponúknuť, ale hovorím, budú tu ešte prekažky, nebude to také ľahké, také jednoduché, jak to tu vyzerá. Ale on to tu bere a možno vy sa mu budete chcieť neže pomstiť, ale proste bude to brať ako trest, že nebude to mať už s vami také ľahké, jak možno v minulosti to tak bolo, že mal takú ľahšiu cestu, ktorú si možno nevážil. Vy už sa proste nedáte. A možno aj on sa tu tresta za to sám, hej? By som povedala. Ale teda trápi sa tu, hej? Kto sa tu trápi. Takže tak, to bolo pre vás balíček číslo 2. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Majte sa krásne. Ahojte. A ja tu vítam už všetky balíček číslo 3, čo si vybrali toto.
kvetinku zelenú. A poďme sa teda pozrieť na myšlienky, city a nejaké kroky, alebo vývoj, alebo niečo také. Myšlienky. Táto osoba ju tu niečo dosť mrzí. Takisto tie myšlienky sú na to, že buď vás stratila, hej, alebo je tu nejaká strata. Môže ju tu hriezť aj svedomie. Zvádza tu boj. Sú tu nejaké prekažky medzi vami a touto osobou. Ináč táto osoba vás vníma ako jej spriaznenú dušu, niekoho, koho mal spoznať. Podľa mňa cíti, alebo teda cítite, že vy sa môžete poznať aj z minulých životov. Vy ste mohli byť aj učiteľka alebo učiť niečo tohto človeka. On to ináč môže aj tak vnímať, že niečo vy ste ho tu mali naučiť. Ale táto osoba, keby tu možno nemala niečo z minulosti ešte uzavreté. Pre niekoho mohol byť toto milostný trojuholník, ale hovorím to len pre niekoho. Môže byť, že táto osoba je momentálne aj v rozhodovom konaní, alebo môže to byť váš muž, že je tam nejaký súd, vás tam ešte čaká. Ale teda myšlienky sú na vás, že chcela by pracovať na nejakom vzťahu s vami, chcela by tu pracovať, vyriešiť nejaké veci, hej. Tie city k vám má. Tie city k vám má. Vy máte podľa mňa kľúč od jeho srdiečka. Neskutočne vás ľúbi táto osoba. Momentálne fakt sa to cíti ako porazená, nejaká prehratá. Mohlo tu dojsť fakt nejakému aj konfliktu medzi vami. Hej, čo ju tu potom dosť mrzí túto osobu, ale sú tu nejaké, keby ste sa tu nevedeli v niečom zhodnúť s touto osobou. Ale ona je na vás zaseknutá. Ona keby sa bez vás nevedela pohnúť ďalej, hej, ona tu naberá nejakú silu. Ale ona tie myšlienky alebo takú tú celú svoju energiu dáva do vás, hej, lebo ona tu non-stop nad vami premýšľa. Non-stop tu fakt premýšľa, jej sa tu môžu aj iné ponuky mať, ale ona všetko prehliada a myslí len na vás. Hej? Momentálne je tu fakt takom uväznená v takom mentálnom väzení proste a strašne sa tu cíti porazená. Hej? Keby tu prehrala nejaký boj. Mne to tu fakt prípada, keby vy ste tu medzi sebou ohľadne niečo bojovali. A cíti sa tu, že tu prehrala. Ona keby niesla na sebe nejaký kríž. Tuto sa bude niečo ukončovať. Dávajte si ešte pozor, aby ešte nedošlo, môže dojsť k nejakej hádke medzi vami. Hej, alebo môže to byť váš vnútorný boj, jeho vnútorný boj, ale toto sa tu potom ukončí. Vy podľa mňa ešte stále máte tie city k tej osobe, hej, že niečo tam je. Je to tu možno aj také ešte dosť zahalené, alebo možno to nechcete dávať úplne najavo. Teda nejaké kroky táto osoba vás bude kontaktovať, pokiaľ ste není teda v kontakte, hej, príde tu od nej nejaké vyznanie lásky, hej. Niečo sa tu ukončí, aby niečo nové mohlo začať. Je to ešte také všelijaké zahalené. Mne to fakt prípada, keby vy ste boli alebo mali naučiť tú vašu osobu ohľadne niečoho, lebo každý je náš učiteľ. A mne to tu prípada, že vy ste učiteľka tohto človeka. Vy ste ho tu mali niečo naučiť ohľadne života. On mi tu ešte dosť prípada taký možno prchký, nevyzretý. Vy ste tu vyzretá aj citovo, hej. On sa môže brániť aj tým citom. Akože vy máte kľúč od jeho srdca a
ale on sa tu môže brániť aj tým citom, hej, že on si to tu možno nechce priznať, že je do vás zalúbený, alebo tak, chce sa skorej riadiť, vy sa skorej riadite tým srdcom a on sa skorej riadi tým rozumom, hej, on tu má možno aj väčšie ego, alebo tak, ale teda nejaké vývin, nejaké kroky by tu malo viesť. Hovorím, dajte si pozor ešte na nejakú hádku, aby tu nevznikla zbytočne nejaká hádka, hej, že sa tu niečom nepochopíte. Ale teda on vám príde ponúknuť nejaký nový začiatok, niečo nové ohľadne lásky, hej. Ale hovorím, on je tu taký, veľakrát môže robiť veci tak prchko a bez nejakého rozmyslu, bez nejakého dopadu, ako by to mohlo medzi vami dopadnúť, hej. Toto je vina tej, alebo chyba tej osoby. Takže tak. Ja vám veľmi pekne ďakujem a majte sa krásne, prajem vám všetko dobré. Ahojte.